naši šmoukovia? Wow! Tam než pojdeme. Deti sa? Áno. Usuší kvety a stromy v lese. To je ktorý šmolko? Ty vieš jeho meno? Tam je šmolko, áno. Aj tam je hore. Čo si našla, Lili? Tu bývajú šmolkovia? Wow. Ste kamoši, Lili. To bolo pekné, ona mu dala pusu. Dare, paci. Čo tam je? Môže sa jej šmiknúť. To sa hýbe. Ej! Čau, Lili!
Páčilo sa ti to?